Myslím, že sme mali dobrý vstup do zápasu. Aj prvé 2/3 sme dobre hrali, sme robili, čo sme mali a potom nám to trochu ušlo. Tie góly, čo sme dostali, chyby, no, nevyšlo to. Dali ste gól, všetko asi išlo podľa plánu tej tretiny a potom čo došlo k čomu? Aj tréner hovoril, že on vie, kde boli chyby, tak... Jasne, že vieme, kde boli chyby a musíme ich napraviť určite a verím, že v piatok to napravíme. Po tej repre-pauze vám to nejako nejde, treba možno nejaký jeden zápas prelomiť to, vyhrať? Určite, myslím, že stále príde nejaká kríza, ale je to na nás napraviť to a verím, že to čo najskôr opravíme. V tejto sezóne ste ešte neboli v takejto situácii, tak možno aj čo v kabíne, hej, teraz asi není na čase vešať hlavu. Nie, určite nie, musíme držať spolu a mákať na tréningoch a proste čo najskôr sa dostať z toho. Ešte možno tomu tvojmu gólu, ty si vlastne dával gól na 1-0, tak možno ako si ho videl? Neviem, som trošku vykorčuľoval na modrú čiaru, som to vystrelil a Jožko tam dobre clonil. Pre tou branou trošku aj dorazil a rovno mne to vyskočilo na backend a som len potreboval to trafiť. Dano, čím to je, že tá strelecká potencia možno trošku upadla, že s jedným gólom naozaj sa ťažko vyhráva? Jasne, že ťažko sa vyhráva, ťažko povedať, kde je chyba, ale verím, že to príde, určite budeme makať na tom a treba to zmeniť.